priatelia, po roku opäť v tom istom dátume zhruba sme znova na Šírave. Včera sme s chalanmi docestovali okolo obeda, narýchlo sme povyvážali udice a v podstate nedával som si žiadnu bojku ani nič. Dneska som chcel ísť, ale ráno som nejako nestíhal a teraz sa nám rozfúkal vietor. Včera bolo úplne bezvetrie, mal som večer okolo 10-kilového kapra, potom v noci okolo 2:30 tam prišiel pleskač a odtedy sa v podstate nič nestalo a teraz sa nám zdvihol vietor. Uvidíme, čo to bude robiť so šňúrami a s tými trávami. Dúfam, že nám to nebude ťahať, ale teším sa, budeme makať, takže dúfam, že sa dostaví nejaký pekný kaprík, pozrieť na breh. Takže držte nám palce a sledujte. Čaute. No dobre, takže ideme si položiť prvú montáž. Trošku mi blbne motor, takže to hodím znova naspäť na elektro a uvidíme, čo sa bude s tým dať robiť. Dobre, takže som si našiel miesto na hĺbke nejakých 6,8 metra. Takže to tu ideme položiť a uvidíme, čo sa podarí. Takže ide tam foody s popkou pizzing a také si prikrmíme a uvidíme, čo sa stane. Ani som nedal. Shooter! Das ist Shooter! Dobre chalani, mobil mám za sebou, keby dačo mi volajte, ak by som nedaj Boh takého chytil, dúfam, že nie. No dobre, ideme si pripraviť druhú udičku. To bolo niečo, nie som veľmi spokojný s tým prvým prútom, ako som to položil, mal som troška problémy s motorom. No, tu si dáme popku foody a dáme tu novinku na túto jeseň, Sinkerská v soli. To znamená, je to troška gulička, ktorá lepšie pracuje, ale stále je v takom zložení, že vám vydrží dlhšie pod háčikom. Príchuť Kriller a popku foody. Takže takto. Ten jeden prúd bude musieť asi previesť, lebo som si taký oblúk spravil. No darmo, no rok som nebol na veľkej priehrade. Takže sa trošku ešte musím rozjazdiť. Keď sme prišli na miesto, tak sme tu boli sami. Behom 2 hodín sa to tu zaplnilo okolo nás, čomu nie som veľmi rád, ale čo už, musíme sa popasovať s tým, čo máme, takže ideme trošku zamakať. Takže držte palce, dúfam, že sa nejaká ryba podarí, takže ideme si to položiť druhý prúd.
Dobre, ideme na breh. No. Takže máme hodičky vyvezené, dám si baglid ešte. Musím si dať kávu už. A už to dúfam pípne. S poriadnym kaplem. Rozkúkalo sa riadne, šňúry nám to ťahá. To sú iné podmienky. No. No nič, dáme to bez baglidov teraz. A uvidíme. Musím to troška došpanovať ešte. Ale vyzerá, že je to v pohode. Dúfam, že aspoň rybu dá, ako to prinesie tento vietor. Bolo by dobře. Ahojte. Ustal nám konečne vietor, takže sa nám dalo poprevážať udice. Vymotali sme to z tých tráv, ktoré sa nám do toho natrepali. Do baglidov, do šňúr, takže už je to na svojich miestach. Osadil som si konečne bojku od včera. Dalo sa ísť na vodu teraz v pohode, takže sme si to pekne vyčlenili svoje sektory, svoje miesta a položilo sa to na, dúfam, že celkom dobré miesta. Dal som to, jednu udicu mám na nejakých 350 metrov na takej hráne a druhú som potiahol o pár metrov, desiatok metrov ďalej. Takže krmím menej pre istotu, lebo dosť je aktívna tá menšia sorta rýb, takže aby som to tam veľmi neťahal. No, takže uvidíme, čo sa bude diať, takže teším sa, idem si troška sadnúť, oddychnúť a ak niečo príde a pípne, tak vás zoberiem so sebou na čln, takže držte palce, ideme makať. Servus. Máme záber.
Prišla jazda na ľavý prúd, na ten vzdialenejší. Tak, uvidíme, čo tam bude. Dobre, ozvem sa, keď budem pri rybe. Tam idú nejaké pekné mraky oproti, dúfam, že to stihnem zdolať. A že ma nestihne nejaký dážď na vode, lebo som si na seba nehodil bundu, nepremokavú, som len vo svetri. Takže dúfam, že to stihnem. Dobre, sme nad rybou. Vrátila sa o hodný kus. Túto udicu som mal vyvezanú tak 30 metrov za bojkou. Bola tam jazda, ale teraz sa tá ryba vrátila k bojke, aj sa ťahá ku nej. Troška tam trasí hlavou, asi to nebude nejaká veľká ryba. Ináč mám za sebou nové udice z koupy. Tú lacnejšiu radu. 10 fitové 3 litrovky. Brutálne sa ohýbajú. Chalani už stoja na brehu a čakajú. No. Pekný bojuje rybka. Tá akcia tých prútov je super. Vidíme. Držte palce, aby som ho vybral. Už by sa mohlo podariť nejakú peknú rybku vybrať, lebo od rána som nemal kontakt s rybou. Robili nám problémy trávy, vietor, teraz sa to troška ustavilo, ale ide nejaká, vidíte tu čierňu, ide nejaká búrka asi. No, uvidíme. Ešte som rybu nevidel. Boli tam také kopance, ale teraz celkom dobre zabrala. Uvidíme. Chytám na tak polopriebežno, že mi obratlík vyrazí zo záväzky, čiže neprichádzam o olova a nemám problém zdolať doteraz ryby. Aj minulý rok som to tak robil. A pozrite, aké bubliny púšťa pecka. Á, pekný kaprík. Ak som dobre videl, tak lisec, ale uvidíme. Nie som si istý. Pekne si ma vodí. Tá akcia tých prútov je brutálna. To je lahvodka. Krásne si ide. Nádhera. Tie prúty pracujú neskutočne. Kaprík má sily. No. Od rána konečne prvý záber. Takže dúfam, že ho zdolám. Vidíte tu čierňavú, čo sa sem ženie, takže bol by som rád, keby sme to stihli predtým, ako začne liať. No, ukáž sa, fešáčik.
Drží sa pekne kaprík, zatiaľ ma nepúšťa sa nejako veľmi pritiahnuť. Bere si pekne. Z začiatku to dosť trepalo hlavou, ale teraz vidno, že to najmenší nebude. Vyzerá, že to nebude nejaká brutál ryba, ale ryba cez 10 kg to bude. Je to lisec, je to lišček. A vyzerá, že už by aj mohol ísť. No, alebo ešte aj nie. Ešte aj nie. Tá voda dosť kresluje, takže ťažko povedať. Ťažko odhadovať tú váhu. To sa uvidí, ak sa nám ho podarí zdolať až potom. Ale bere si riadne. Mocný je ten lisec. Snažím sa s citom, aby som ho nevyrezal. No poď. Pôjdeš už? Ešte nie. Alebo... Dobre, máme ho. Dobre, máme ho. Je tam. Pekná rybka. Olovo zostalo, čiže kaprík zadarmo. Dobre. Dobre. Paráda, super. Poďme s ním rýchlo na breh, nech sa netrápi. Pekná ryba. Ináč kaprík zabral, vidíte, na guličku citrus s popkou King Salmon, novinka tohtoročná. Takže bomba, teším sa riadne. Super, poďme na breh. Keďže začínalo pršať v tom zhone, som si zabudol zapnúť mikrofón a preto si tohto kapra môžete vychutnať bez zbytočných rečí. Takže som sa rozhodol nakoniec to prerobiť. Spravil som si nový nadväzec. Chalani tiež prevážajú. Jožko trošku vláči. No, celý Niečo píplo. V podstate nadväzec celý zo stúženej šňúrky, aj časť, kde sú guličky, je stúžená. Háčik od Nešukla Longshank 4 broček a toto tam pôjdem zaviesť, kým sa mi nabije baterka o chvíľočku. No, tak si to idem previesť. Dobral som si čln od Jožka, že si preveziem ten ľavý prúd, kým sa mi tá baterka dobije, no tak bachnem tam 2,24, 5 guličiek okolo proste a to bude celé. Dúfam, že už konečne príde nejaký krajší kapor. Nočný záber. Už som spal
Prebudila ma jazda. Potom to šlo do padáku. No vidíme, čo tam bude. Veľké to nebude. Kope ako besný. No a znova lisec. No čo môj zlatý, teraz si sa prebral. Úplne, že úplne bez vetrie. No poď, Majko. Takto. Kapra vypneme. Položím to a pôjdem naspäť. No zase. King Salmon je tam. S citrusovou guličkou. Potom máš mojku pichnúce. Pekne za spodok. Stvážim tú papulku. Montáž. Dobre, kapra pustíme pekne. Dobre, bratu. Ickaj môj. A pošli sesternicu dáku väčšiu. Dobre, položíme. A ideme nazad. Napriek mojej snahe, tá väčšia sorta rýb bohužiaľ nespolupracovala a mohol som robiť, čo som len chcel, ale záber od krajšieho kapra sa nedostavil. No a napokon prišla posledná noc a s ňou aj posledný záber mojej výpravy na Zemplínsku šíravu. No, čaute. Včera konečne prestalo po obede fúkať a bola hladina úplne parádna ako zrkadlo, takže sa nám podarilo pekne povyvážať pruty tak, aby to ležalo k našej spokojnosti. No a vlastne v noci som mal jeden záber, respektíve večer som mal záber. To bola rybka taká okolo 4-5 kg, ozaj maličký kaprik. No a teraz po 3. hodine máme vlastne poslednú noc teraz. Po 3. hodine mi prišla jazda dokonca, vypálil. Není to veľká ryba, ale je asi posledná z tejto výpravy na šírave, tak som sa rozhodol, že ho rýchlo aspoň troška stočím. Proste není to o tom, že prídete na šíravu a nabúchate 20-kilové ryby a za týždeň a dovidenia. To si treba zaslúžiť a mať šťastie trošku. Takže mi sa aspoň takýto rozlúčkový kaprík podaril. Zobral 2 24 Foodyho z takej 7-metrovej hĺbky. No. Trošku sme sa poťahovali na vode a takýto šuplíčok z toho. No. No, ukáž sa.
Pekná rybka. Pri tej aktivite, ktorá je proste brutálne nudivá, tak poteší takáto ryba. Takže mám radosť. Ukážem vám na druhej strane ešte. Paráda. No a tento kaprík bol posledný úlovok mojej tohtoročnej výpravy na Zemplínsku šíravu a potvrdilo sa, že nie je samozrejmé chytať tu trofejné kapre. Takže nech sa vám darí a vidíme sa na budúce.